Moje meno je Nika a v Horidoli som dobrovoľníčkou na poli marketingu, ale vlastne mimo marketingu robím to isté. To je dôvod, prečo som do Horidoly aj prišla, pretože som chcela niečo z tej svojej profesnej oblasti priniesť aj do Horidoly a pomôcť ho rozvinúť. Ja som vlastne dobrovoľničila od mojich asi 14 rokov reálne, s takou krátkou pauzou, kým som sa snažila rozbehnúť tie svoje podnikanie a vtedy na to fakt nebol čas. A nebolo to teda preto, že som chcela vyslovene mať nejakú dobrovoľníckú činnosť v živote, ale skôr som vnímala potenciál priestoru Hory Doly, ktorý nebol naplnený a vnímala som, že mám niečo, čo to Hory Doly potrebuje, tak som sa rozhodla, že znova začnem dobrovoľníčiť tam, kde mi to dávalo zmysel a preto som sa rozhodla pre Hory Doly. Inak, ale toto ja som na túto otázku fakt rozmýšľala aj veľakrát už v rámci tohto dobrovoľníctva, že ja reálne od tých 14 rokov, odkedy som bola dobrovoľníčka, že mne to v prvom rade pomohlo spoznať ľudí, OK, ale počas tej školy už som začala presne inak organizovať nejaké vlastné podujatia a potom som sa dostala aj na vysokú školu, ktorá bola celá o organizovaní podujatí, čiže už to dobrovoľníctvo mi vlastne pomohlo získať tú vysokú školu a dostať sa medzi teda tých uchádzačov, lebo nás tam bolo 14, ktorých vybrali. Takže nebolo to taká bežná vysoká škola, na ktorú sa dostane veľa ľudí. A potom, popri škole som tiež bola dobrovoľníčka, to si pamätám presne, aj začiatok toho môjho marketingu bol vlastne o tom, že sme mali školské divadlo a nemal tam kto robiť PR a marketing a ja som sa premotivovane prihlásila, že ja to teda budem robiť, lebo sa v tom chcem zlepšovať. A to mi potom pomohlo získať moju reálnu prvú prácu na polovičný úväzok. A tá práca na polovičný úväzok sa potom akože mi zase pomohla sa dostať ďalej a ďalej. Takže v podstate prínos toho dobrovoľníctva bol pre mňa určite aj v tom profesnom živote a aj v takom tom osobnom, že doteraz mám kamošov z toho ešte úplne prvého dobrovoľníctva, s ktorým sa stretávam a takisto tu v Liptovskom Mikuláši, kde som sa prisťahovala pred asi 4 rokmi, tak zrazu tu mám komunitu a nejaký okruh nových kamošov, takže aj z tohto hľadiska je to podľa mňa úplne prínosné. No asi tak najprv, keď som prišla a robila som dobrovoľníctvo na poli marketingu, tak akože som sa neučila veľa nových vecí, lebo som tu bola prijatá možno skôr ako nejaký špecialista na nejakú oblasť. Takže som veľa tých vedomostí odovzdávala, ale v momente, ako sa náš marketingový tím začal rozrastať o ľudí, ktorí sú mimo Liptovského Mikuláša, tak zrazu som sa dostala do pozície nejakej vedúcej tímu alebo čo, takže na tomto poli si myslím, že som sa naučila akože extrémne množstvo vecí už teraz a stále sa učím a je tam pre mňa veľa víziev, ale je to určite zase nejaká ďalšia vec, ktorú sa učím a ktorú by som nemala šancu sa dozvedieť niekde, možno už iba v takom obyčajnom platenom jobe, lebo by som asi nežiadala nikde, že chcem byť marketingová riaditeľka alebo niečo také, hej, že to mi príde, že teraz mám tu takúto skúsenosť. Vlastne vo svojej podstate druhýkrát, ale predtým to bolo iba na taký krátkodobý projekt, takže teraz je to skôr také dlhodobejšie. A veľa sa pri tom učím, ale mám rada aj takú tú svoju kreatívnu prácu, ktorú robím samostatne. Podľa mňa vo svojej podstate byť dobrovoľníkom nie je vôbec o tom, že pomáhať niekomu ďalšiemu s niečím, alebo akože mať tú tucnosť, že pomáham tým druhým. A na začiatku som si to myslela aj ja, ale z tých všetkých dobrovoľníckých skúseností som pochopila, že najviac to obohatí práve toho dobrovoľníka. Lebo aj ja sama som sa naučila kopu nových vecí, spoznala kopu nových ľudí a to je tá skúsenosť, ktorú človeku proste nikto nevezme. Takže ak ten človek nechce tráviť iba čas doma alebo nezmyselným scrollovaním sociálnych sietí už iba napríklad, tak sa to dá zlepšiť. A v realite je úplne jedno, že aká je tá dobrovoľnícka činnosť alebo že pre akú je organizáciu, lebo pri všetkom sa ten človek vie niečo naučiť. Že otázka je podľa mňa iba to, že či chcem ten svoj čas využiť nejako plnohodnotnejšie. Lebo akože tam to začína aj končí pri tých dobrovoľníkoch a na konci dňa je to o tých dobrovoľníkoch, ktorí nadobudnú skily, ktoré potom ďalej môžu využiť. A takisto ten jeden dobrovoľník môže úplne ovplyvniť partiu kamošov alebo to svoje najbližšie okolie. Že to je takou inšpiráciou aj pre tých ďalších, že aha, dá sa môj čas využiť aj troška inak, ako len tak, ako sme v partii boli zvyknutí. A čiže nemení iba seba, ale aj to svoje okolie.
akože bude od veci, keď spomeniem naše vlastné podujatie v Hory-Doly. Bola to teda cestovateľská prezentácia o, myslím, že v Vietname. Prvýkrát sa nám to podarilo zrealizovať v našej komunitnej záhrade Hory-Doly. A celé to akože vzniklo veľmi tak spontánne, že sme to chceli vonku, že je tu aj ohnisko, tak sme mohli mať proste živý oheň. My sme si ešte chystali k tomu aj nejaké občerstvenie vopred. A tí ľudia naozaj prichádzali a boli to radi a zrazu tam horel ten oheň, mali sme aj vypredané a bola to veľmi pekná atmosféra, aj napriek tomu, že bola taká zima, že nakoniec ľudia mali proste 3 vrstvy alebo deky. A myslím si, že v tom momente sme tak ako keby naplnili potenciál tej záhrady a bolo to pekné, že aj kopa dobrovoľníkov takých, čo tam ani v ten deň nemala byť, prišla. Tak som úplne precítila to, že tak toto je tá komunita Hory-Doly, ktorá by to mala byť. Takže asi ten.